No tak čaute, vítam vás u nového videjka. Dneska hrá môj kamarát, ja sa na ňo až potom joinem, hráme stylo Brainrot a ide vám ukázať svoju bejsu. No čaute ľudia, jak vidíte mám trojposchodovú bejsu. Tu mám Turba 3000 a ináč ukážem vám čo potrebujem teraz na rybár. No takže tu mám Piccione Macchia, Trippy Tropy Rainbow, tu mám Tartar Juda Cisterna, La Carcher Combinazione, Los Trolleritos, Las Trolleritas, tu mám Ying Yang Undindididuna s 3 eventami, Los Tumtumcitos s 1 eventom, Ying Yang La Cucaracha, Ying Yang La Cucaracha s Bubblegumom, Dul Candy, Bisonte Jupiter Diamond, Rainbow Turbo 3000, Mini Spiderini, Galaxy s 2 eventami. Tuto máme Samini Spiderini Ying Yang s 1 eventom. Tu máme Rainbow Samini Spiderini a ďalšieho Galaxy Samini Spiderini. No tak, toto bola moja bejsa a teraz by sa malo Dano na mne joinúť. Toto je Danová bejsa číslo 2 na mobile. Tuto prenechávam vám Dana. No takže tuto mám Los Turos, Gold, potom tu máme Tigroligre, Frutony, Ying Yang s 1 eventom, potom tu máme Los Crocodilitos, potom tu máme Bisone Jupiter Gold, tu máme Job Sahur s 1 eventom, Samini Spiderini, Diamond Job Sahur, Cocofanto Elefanto, Rainbow, tu máme Los Mateos a tu máme Ying Yang, Los Olcaleritos. No takže prečo? Nám neprichádza odber, like a do komentára napísané, že ako sa voláte v Robloxe. Tuto máme Tentacolo Technico Brainrot Goda, nikto nechce vyhrať. Ak do 2 týždňov sa nikto neozve, tak dáme súťaž o lepšieho Brainrota, možno už Secretka, možno nejaký Brainrot God, bude snad známejší. No moju bejsku ste už videli v minulom videjku, no takže ešte si idem pozbierať prachy a poviem vám celkový výsledok. A zatiaľ, čo si vyzbieram prachy, prosím dajte odber, like a komentár. A napíšte dolu do komentárov, koľko si myslíte, že bude mať peňazí. Úplne, že na konci. No a je to 21 triliónov. Takže dneska sa s vami lúčime a tešíme sa na ďalšie videjko. Čaute všetci, ja sa s vami lúčim a teším sa s vami tiež na ďalšie videjko.